Vítajte v relácii Motorepubliky. Dnes bude tematicky zameraná naša relácia, náš malý podcast tak, že sme ho nazvali Dve brány pekla. Prečo? Viac sa dozviete už za malú chvíľu. Dnes tu máme vzácneho hostia, Stana Dzugasa. Vítaj, Stanko, u nás. Ako sa ti cestovalo sem k nám do štúdia? Ďakujem za pozvanie do tejto relácie. Cesta bola v podstate veľmi krátka na to, že už máme skoro hotové celé diaľnice a snáď sa vám náš dnešný podcast bude páčiť. A na čom si k nám pricestoval? Dnes na elektromobile, konkrétne na značke Tesla. No keby toto vie, Stanko, že si prišiel na Tesle k nám do štúdia, tak vieš čo, vypni prosím ťa tú reláciu. No už odchádzam. Ale nie, čiže na Tesle. Ako sa cestuje na Slovensku na Tesle, keď si prišiel teda na elektromobile? V podstate z východného Slovenska som meral cestu cez diaľnicu, cez diaľničný úsek D1 a v podstate až raz som nabíjal, a to v Trenčine, inak bez problémov. Bez problémov. Čiže tá infraštruktúra je v podstate po tých diaľničných úsekoch pokrytá, dá sa povedať. Čiže viem sa bez problémov dostať z Košíc do Bratislavy na jedno nabitie. No dobre, ale sme teraz na dvoch stranách barikádach. Ja ako nieže odporca elektromobilov, ja im fandím, ja som v podstate zastanca každého možného posunu vpred v technológiách, či už sú to čipy, auta, proste vo všetkom. Ale na druhej strane som odporca toho zákazu, takého toho pretlačania, zbytočného politického umelého pretlačania elektromobilov. Preto si kúpil aj ty Teslu, alebo aký bol ten tvoj dôvod, prečo si prešiel práve alebo prečo si kúpil elektromobil? No v podstate dôvodom bolo hlavne ekonomické riešenie, keďže podnikáme aj v sfére automobilov, konkrétne prenajmu aut a taxislužieb. Takže lákali ma tie technológie a tá elektromobilita s tým, že som s tým nemal žiadnu skúsenosť, tak v podstate rozmýšľal som hlavou, nie srdcom. Tak preto som si vybral tú Teslu na začiatok, na skúšku. No dobré, keby rozmýšľal srdcom a nie hlavou, tak by si mal aké auto? Tak mal by som určite tú V8. V8. A ty už si mal pár V8, alebo respektíve tvoje posledné auto, ktorého si sa veľmi ťažko, sa mi zdá, zbavoval, lúčil si sa s ním, aké to bolo? Áno, no bola to V8, konkrétne Mercedes S-kový, kupečkový. S-kový, kupečkový. Tak to malo aj riadny zvuk? No samozrejme, malo to cez 500 koní a proste ten zvuk to bol zážitok, čo ti Tesla nikdy nedá. Tesla ťa síce zatlačí do sedačiek, ale pri štarte tej V8 proste to Tesla nikdy nenahradí. A čo náklady na takú prevádzku? Že keď to porovnáš, že máš tu elektromobil, ktorý vlastníš a teda zrejme ti zarába, alebo respektíve využívaš ho na to podnikateľské zameranie a máš tu nejaké svoje benzínové auto. Že ekonomicky. Aké sú tam náklady, ako sa to dá porovnať, čo všetko musíš absolvovať s Teslou, čo všetko musíš absolvovať s benzínovým alebo s dieselovým motorom. Čo je lepšie, čo ti v tomto prípade vyhovuje? Tak v mojom prípade realita je taká, že prevažne používam tú Teslu. Nie preto, aby bola zábavnejšia alebo lepšia, ale fakt šetrí tie náklady. Tá V8 to je v podstate skôr auto na zážitok, nie na každodenné vybavovanie vecí. Čo sa týka nákladov na servis a prevádzku Tesiel, tak samozrejme to marketing hovorí, že je to ideál, avšak realita je niekde medzi. Tesla má síce lacné nabíjanie, skoro žiaden servis. Skočím ti do toho, prosím ťa, čo znamená lacné nabíjanie? Kde je to lacné nabíjanie? Keď si človek nabíja doma. Doma zo zásuvky. Áno. Takže nebývaš v paneláku. Áno. V paneláku by to bol problém, hlavne v menších mestách, okresných mestách, respektíve tam, kde bývam, tam, kde žijem. Tam v podstate skoro nie sú žiadne elektronabíjacie stanice. Ale benzínovú pumpu tam máte. Benzínovú pumpu samozrejme, nie jednu. Čiže samozrejme tie spaľovacie motory šetria čas na tých pumpách, avšak nešetria náklady na provoz, ako sa baví. Dôležité je povedať aj to, že tá infraštruktúra ešte na Slovensku nie je dostatočná na to, aby si ľudia mohli vo veľkom kupovať tie elektromobily. Minimálne tí ktorí žijú v bytoch, v panelákoch. Čiže v tom je problém. Takisto rýchlosť toho nabíjania.
Existujú samozrejme rýchlo nabíjačky, ale tých na Slovensku, respektíve v mojej blízkosti je nedostatok, takže prevažne preto nabíjam z rodinného domu. Je to aj samozrejme ekonomickejšie, aj lacnejšie než na tých elektronabíjačkách, ale stále aj na tej elektronabíjačke, na tej rýchlo nabíjačke, keď nabíjam, tak tá spotreba, nie že spotreba, ale tá hodnota, ktorú zaplatím, tak je výrazne nižšia ako pri spaľovacích motoroch. Avšak tá dĺžka je samozrejme už niekde inde. Tak si to poďme porovnať, že keď nabíjaš Teslu doma zo zasúky, klasické asi z nejakej trojfázovej, áno, trojfázovej 400 V, áno, 600 A. Potom keď ju nabíjaš na verejnej nabíjačke, asi tých spoločností je tam viacero, čiže nezáleží na tej ktorej. A je rozdiel potom aj v cene pri rýchlo dobíjaní toho vozidla, alebo je tam cena rovnaká, ako keď ho nabíjaš na verejnej nabíjačke? Ak nabíjam doma z domácej siete, tak cena vychádza nejakých 15 centov za kW a pri rýchlo nabíjačkách sa točíme v cenách plus minus nejakých 120 až 130% naviac. Čiže to vychádza nejakých 35 až 40 centov za kWh. No a teraz tým laickým normálnou rečou, lebo ja neviem, aké sú kilowaty a poznám iba litre a viem, že pri mojom aute to ide na 20. Čo to znamená za kilowatt? Za koľko peňazí nabiješ Teslu doma? Dajme tomu, že od 20% do 80%, čo sa bežne asi elektromobil nabíja. A za koľko peňazí ťa vyjde takéto nabíjanie na verejnej nabíjačke? Doma nabijem auto za nejakých 15 eur. V podstate, keď sa bavíme z 0 na 100, za 15 eur je priemer. A na elektronabíjačkách verejných do 30 eur sa zmestím. Čiže raz toľko približne, samozrejme. Dobre, a dojazdovo to máš ako? Dojazdovo to mám nejakých, priemer, keď rátam leto, zimu, keď to spriemerujem, tak mám nejakých 400 km dojazd. Čiže za 30 eur pri najvyššej cene jazdíš 400 km. Áno. Takže sa to svojím spôsobom viacej oplatí. Oplatí sa to aj skrz nákladov na servis, keďže na Elektre nie je prakticky žiaden servis okrem tých pneumatik. Avšak na druhej strane servis náhradných dielov je veľmi problémový. Samozrejme, keď sa mi udiali škodové udalosti, tak som na niektoré diely čakal 3 až 5 mesiacov. Čiže môžem byť rád, že tie škodové udalosti boli len jemné ťukesy, čo sa týka nárazníka, blatníka, že jazdiť sa dalo, lebo keby to bolo niečo horšie, tak by som musel mať auto skoro pol roka odstavené a nemohol na ňom jazdiť. Ako je to s poistkami, s PZPčkou a s takýmito vecami? Či sa to sú tam nejaké štandardné ceníkové ceny, alebo respektíve bežné ceny pre toto vozidlo? Čo sa týka povinného zmluvného poistenia, tak ceny sú približne rovnaké ako na spaľovacie motory, ale čo sa týka kasko poistenia, čiže havarijného, tam sú ceny od nejakých 2000 eur hore na rok. Čiže je to dosť výrazne vyššie. Dobre, a keď sa vrátim k tej spotrebe, aj na tom elektromobile sa opotrebujú bežné veci, alebo respektíve veci, ktoré sa hýbu a hlavne sa tam opotrebuje aj batéria. Má nejaký nabíjací cyklus, nejakú svoju životnosť. Koľko kilometrov máš najazdených na nej a zhruba ako to vyzerá s batériou? Tak na jednej Tesle bolo nejakých 250 000 kilometrov najazdených a degradácia batérie bolo nejakých 35 kilometrov. Čiže z pôvodných 438 dojazdu je nejakých 405 km dojazd a na druhej z pôvodných 468 km je aktuálne 438. A tam má najazdených nejakých 150 000 km. Čiže nie je to až také zlé, by som povedal. Dobré, a tieto vozidlá si kúpal čisto nové? Ak sa teda... Jedno v podstate nové a druhé bolo dvojročné. A kúpil by si, alebo odporúčil by si kúpu elektromobilu? Už je to v podstate jedno akej značky, aj s takýmto vysokým nájazdom kilometrov? No, ja som kupoval, keď malo najazdených 45 102. To bolo dvojročné. A keď bude mať 200 000, kúpil by si také auto? Odporúčil by si to? Pri 200 000 uvažoval už by som nad tým, ako predchádzajúci majiteľ hlavne nabíjal to vozidlo. Či ho nabíjal len čisto z domácej siete, alebo ho nabíjal hlavne z tých rýchlo nabíjacích staníc, lebo tie podľa dostupných informácií dosť škodia tým batériám. No tak do batérií ide veľký prúd. Veľký ampér, áno. Takže nerobí to dobre pre tie batérie. Sa aj prehrievajú a jedno s druhým. A odchádzajú potom tie články, samozrejme. A to je dosť nákladové. Výmena také batérie stojí 10 000 eur
Na Tesli konkrétne, na ostatné automobily neviem, ale na Tesli to stojí cez 10 000 eur. Dám ti takú filozofickú otázku, lebo v Európskej únii sa teraz hovorí o obehovosti, recyklácii starých aut alebo respektíve nepotrebných elektrospotrebičov. A hlavne kvôli tomu, že Európska únia sa zatvorila do seba, nechce z iných kontinentov brať alebo respektíve nakupovať či už uhlovodíky alebo respektíve nejaké výrobky, lebo ona to chce dokázať sama. A teraz sa aj vzhľadom na ten častejší interval STK-čiek bude tlačiť na to, aby sa vyraďovali vozidlá. Aby išli na recykláciu a materiály z nich sa použili. Napríklad už dnes je norma, alebo respektíve smernica hovorí, že koľko percent musí byť z recyklovaného plastu v interiéri auta, alebo respektíve v tých plastoch, ktoré auto má. Zdá sa mi to, že je to číslo okolo 15%. Čiže 15% z nového moderného auta už sú dnes recyklované fľašky a podobné veci. Ako to bude podľa teba s elektromobilmi? Lebo dobre, my vieme nejakú karosériu, kolesa, pneumatiky, plastové časti zrecyklovať a ako budú recyklovať batérie. Nemáte takúto informáciu na nejakých fórach alebo výrobca vám neodporúčil niečo ohľadom tohto? Tak konkrétne ja informáciu mám jedine takú, že jediné zberné miesto na šroty, čo sa týka elektromobilov, je jedine v Prahe. Čiže v rámci Slovenska nie. Čiže vyradíš to vozidlo, budeš mať nejakú, nedaj Bože, totálnu nehodu, potrebuješ ho vyradiť, čo s ním? Čiže zošrotovať sa nedá. Dá sa jedine predať ako šrot spoločnosti. Jediná na Slovensku je v Bratislave, ktorá odkupuje takéto vraky a ich proste rozoberá a predáva na náhradné diely, respektíve neviem, čo všetko robia s tými dielmi, ale hlavne sa zameriavajú na batérie, keď nie je poškodená. No a inak nedá sa to zošrotovať, nedá sa to niekde odniesť ako klasické bežné auto. Čiže je s tým trošku, nie že trošku, ale je s tým dosť problémov, čo sa týka takýchto škôd. Rozumiem. No dobre, ale poďme teraz k inej téme. Na dovolenku, do Chorvátska, do Bulharska, do Španielska. Na čom? Na akom aute by si išiel? Ideálne na lietadle, keďže si človek chce oddychnúť. Zostaňme na 4 kolesách alebo na 2 kolesách. Takto, ak by som mal riešiť Teslu, tak samozrejme riešil by som to z pohľadu ekonomiky, keďže je to auto ekonomickejšie ako V8, čo sa týka hlavne toho servisu a nabíjania. Avšak je problém s plánovaním dlhých jazd, keďže tá infraštruktúra krajín nie je ešte dostatočne pokrytá tými nabíjačkami, čiže to môže byť problém. Môže sa stať, že človek príde s vybitým elektromobilom na nabíjačku a nebude funkčná. A čo v takomto prípade? To si aj neviem predstaviť. Čiže Tesla šetrí náklady, tak to by som povedal. Čo sa týka V8, tak ak človek chce komfort, luxus, zážitok, tak samozrejme V8. Nabíjanie na pumpe je proste bezkonkurenčné, čo sa týka z časového hľadiska. Hej. A síce je to finančne náročnejšie, ale šetrí nervy. Čiže porovnávame to stále s tou V8, ale len preto, že si bol v podstate majiteľ aj takýchto vozidiel, alebo respektíve vieš si to sám na sebe otestovať a vieš, ako to je. Napriek tomu, že máš elektromobil alebo elektromobily, zakázal by si ostatné technológie, dízlové, benzínové motory alebo nejaké CNG alebo niečo podobné, zakázal by si to? Presadil by si to? Určite nie. Nebol by si za taký zákaz? Nebol by som, ani nikdy nebudem, skrz toho, že auto si má človek vybrať na základe toho, na aký účel ho chce používať. Každé má svoje aj plusy, aj minusy samozrejme, po každej stránke, či už po technickej, po ekonomickej, po elektronickej, po motorickej. Čiže určite by som také niečo nepodporil. A čo ti dala Tesla viac ako ostatné auto? Alebo čo ti dal ten elektromobil? Aký iný pocit? Ako je to so šľapnutím plynu? Ako je to si zvyknúť na displeje, keď dnes sa nás zvyšujú pokuty za používanie mobilných telefónov v autách? Ako si to vnímal? Ako si vlastne do toho presadol? V podstate pre mňa, keď som si do toho sadol, tak tá Tesla bola pre mňa ako taký iPhone na 4 kolesách. Čiže všetko bolo intuitívne, to riadenie, ten displej, proste auto v úvodzovkách radilo za mňa, radilo samo. Ak to porovnám s V8, tak V8 je v podstate auto pre zážitok. Hej, tam vlastne cítite to spojenie toho volantu s pneumatikami, takže nedá sa to po tejto stránke vôbec porovnať. A na plyn ako reaguje?
musíš si inak zvyknúť, alebo respektíve keď si presadol z klasického, nemusíme sa baviť o V8 z nejakej oktávy alebo bežného auta, keď si presadol z nej do elektromobilu a zase naopak. Musíš inak reagovať, lebo to máš ako so spojkami v aute, to najlepšie povedal, že každé auto má inú prácu so spojkou, s plynom, Francúzi sú trošku mäkší v týchto veciach, Nemci taký konzervatívny, tvrdší plyn majú a tak, že ako je to v tomto prípade, ja si to neviem predstaviť, lebo také auto som nešoféroval a veľmi ma to zaujíma. Tak najpodstatnejšie je na tom ten krútiaci moment, kedy pri zošlapnutí plynu na Tesle, na elektromobile je proste ten výkon okamžitý, proste ťa to auto pritlačí do tej sedačky v tom momente, ani človek si ani nestihne zareagovať, čo pri spaľovacích motoroch prakticky nie je možné. Tam to trvá tú sekundu, dva, kým ťa oprie do toho sedla, čiže to je ten taký najväčší rozdiel. Avšak nie je tam ten zvuk, proste cítite sa ako v lietadle. Je to úžasný pocit, ale to auto, tá V8 napríklad, vlastne ten zvuk, to je nenahraditeľný, proste to sa nedá opísať. To vám Tesla nikdy nedá. Niekde som na fórach čítal, že ľudia, ktorí teda presadli do takýchto vozidiel, do elektromobilov, majú problém s takými pocitmi, že sa im krútila hlava, keď dlho jazdili na takom aute, alebo respektíve mali nejaké zrakové problémy, že celkovo ten prejav toho auta im spôsoboval nejaké problémy, ktoré teda časom odišli pochopiteľne, ale že ten prechod bol pre nich ťažký. Alebo respektíve museli si zvyknúť doslova pre neho. Ja som to mal tiež podobné, hlavne keď som si zapínal športový režim na aute, keďže som to chcel využiť naplno a to nie je dobrý nápad, lebo ono to je také silné, že fakt proste sa mi tá hlava zakrúti. Je to neskutočná sila a je to nevyužiteľné na našich cestách, je to zbytočné, si myslím. Pri tých nižších režimoch na Tesle tam to jazdenie už je aj bezpečnejšie, aj také rozumnejšie by som povedal, ale pri tých športových režimoch to, tak ako vravíš, proste tá hlava sa mi stále zatočí. Určite je to parádny pocit, také veľké zrýchlenie prekonať a zažiť na vlastnej koži, ale nie je to tak, že predsa pri tom benzínovom, dieselovom aute si viem dovoliť tých rýchlych štartov, v podstate pokiaľ mám benzín alebo naftu v nádrži. Ako je to pri takýchto elektromobiloch? Nemáš tam nejaký limit, že proste spravím 4 rýchle šprinty, odpichy z križovatky a už potom musím ísť na nejaký káblik na nabíjačku? No tak samozrejme tá spotreba je vyššia, o dosť vyššia, by som povedal, až 100% vyššia, ale zase na takéto krátke vzdialenosti to nie je problém, ale pri športovej jazde, fakt športovej, tak tá spotreba je raz taká vysoká. Čiže z pôvodných nejakých 400 km sa dostávame na nejakých 280-300 km pri športovej jazde samozrejme. A keďže tie elektromobily sú aj ťažké, Tesla je veľmi ťažká, tak aj potom tie pneumatiky dosť trpia, čiže tú výmenu tých pneumatík ja pri mojom nájazde mením tie pneumatiky asi 4-krát ročne. 4-krát ročne. Čiže dve letné a dve sady letné, dve sady zimné, áno. To je dosť. No keď prevažne jazdím tú športovú jazdu, tak áno. Aha, takže v podstate to, čo ušetríš na nejakom olejovom klasickom servise, tak to všetko dáš do pneumatiky. Áno, keď jazdím ako blázon. Áno. A tak my vieme, že na rýchlych autách sa nejazdí pomaly. Nedá jazdiť pomaly. A kto si myslí, a to sa ťa chcem spýtať, či bude súhlasiť s môjim tvrdením, že kto si myslí, že rýchlosť alebo rýchla jazda je nebezpečná, tak si myslím, že absolútne nevie, čo znamená rýchlosť a nevie rýchlo jazdiť, pretože rýchlosť neznamená nebezpečie, práve naopak, aspoň podľa seba to viem, že rýchlou jazdou som viac pozornejší a teda viacej si dávam pozor na okolie ako nejaký vodič, ktorý dokáže ísť 35 v obci a to ma neskutočne vytáča. Áno, lebo človek sa viac sústredí pri tej rýchlej jazde, viac je spätý s tým vozidlom a s tou vozovkou. Áno, zase netreba jazdiť 200 po meste, to pochopiteľne nie, to už je hazard so všetkým, ale nejaké mierne prekročenie rýchlostného limitu si myslím, že je to pohode. Ako sa pozerajú na teba ostatní ľudia, pretože ja mám s majiteľmi elektromobilov a s majiteľmi plug-in hybridov veľmi zlé skúsenosti, hlavne pri zipsovaní na križovatkách, čo ma to neskutočne vytáča, pretože hejtia moje burácajúce auto a chcú mi ukázať, že sú lepší ako ja, čo im absolútne samozrejme neberiem, ale ako sa na teba pozerá ostatná verejnosť. Lebo ja som opatrný pre takýmito vodičmi, lebo viem, že vždy prídem do nejakého konfliktu, lebo si nie, že potrebujú dokazovať, ale vždy my pri tej jazde dokazujú svoju nadvládu. Že sú rýchlejší.
tým, že majú elektro, hej? Napríklad rýchlejší, alebo možno, že čistejší pre životné prostredie, čo ja netvrdím, že to tak je, ale aspoň takú spätnú väzbu za tým volantom mám. Ako to máš ty? Ako ľudia na teba pozerajú? Čo sa týka, keď jazdím na elektromobile, teda konkrétne na Tesle, tak jeden z 5 to okomentuje takým štýlom, že baterka prišla po mňa, baterka jazdí. Smejú sa z toho, lebo proste ešte nikdy nevyskúšali jazdu na elektromobile, alebo si ho nemôžu dovoliť. Takže tých ľudí nie je veľa, ktorí by ma kritizovali za to. Že nemám negatívne skúsenosti veľmi. Ty máš doma, alebo respektíve vo svojej spoločnosti nejaký vozový park. Ako to vidíš s tým usporiadaním, že percentuálne koľko máš vozidiel elektro, alebo respektíve koľko máš percent vozidiel s konvenčnými motormi? Tak aktuálne to mám tak 20% elektro, 80% spaľovacie motory. Kamoško, tak ty si veľmi malo ambiciózny v prechode na elektro. Toto by ťa v Európskej únii v nejakom Bruseli nepochválili, som myslel, že to číslo bude väčšie. Tak určite elektro je výrazne drahšie, čo sa týka tej kúpnej sumy. A prečo by som sa mal riadiť Európskou úniou a počúvať ich nariadenia, keď ja potrebujem raz auto na XY účelov a tam je to pre mňa lepšie, keď je to spaľovací motor, tak si kúpim spaľovací a nebudem predsa kupovať predražené elektro, samozrejme. A keď je to nejaký účel vozenia dlhých, krátkych trás, ekonomicky usporiadaných trás, tak vtedy si vyberiem tú cestu toho elektra. Čiže tak ako mám biznis nastavený, tak podľa toho mám vybraný aj počet aut a konkrétnych typov aut. A tak by to asi aj malo byť, veď každý nech si kupuje, čo chce, čo mu najviac vyhovuje a nemôže ti niekto povedať, že od toho roku vlastne už takéto auto nekúpiš. I keď oni argumentujú, že nikto nezakázal výrobu aut so spaľovacími motormi, že to je stále sloboda v tom, ale zakázali ich predaj, veď to je to isté. Nie? Áno, Keby ti niekto zakáže robiť jednu službu a na druhej strane ti povie, však máš voľnú ruku, tak asi klame, alebo respektíve nehovorí pravdu. Ja však teraz sa pohybujem viacej v Bruseli, som v tom zahraničí, čiže v Meke, v európskom hlavnom meste. A vieš, čo ma tam prekvapilo? Že je tam o mnoho menej elektromobilov na počet tých vozidiel v premávke ako na Slovensku. Na Slovensku, veď dnes sme spolu cestovali po Nitre, sme videli koľko elektromobilov? Neviem, asi 10-15. Bolo ich dosť. Je ich dosť. Ale v tom Bruseli, v tom centre, kde absentujú verejné nabíjačky, je ich tam veľmi málo, je tých elektromobilov stále málo. Ako vidíš prechod Európy na elektrovozidlá, alebo respektíve aký bude pomer, ako sa to bude vyvíjať, či to zastane na súčasných číslach, či to závisí od nejakých verejných prístupných elektronabíjačiek, alebo respektíve aký bude podiel finálny. Napríklad v takom roku 2040. Ako to bude? Zmiznú nám spaľovacie motory z aut? Tak podľa môjho názoru by to malo byť stále 50/50. Človek, spoločnosť alebo automobilka by si mali vybrať, ako by som to povedal, na základe svojho vlastného uváženia, čo budú vyrábať a na aký účel sa budú tie dané vozidlá používať a nie počúvať nariadenia Európskej únie, ktoré sú podľa môjho názoru neekonomické, čo sa týka v rámci globálu, lebo nejakých 500 miliónov ľudí nedokáže zachrániť planetu, ktorá má 8 miliard ľudí. Proste nie je to možné a nikdy to ani možné nebude. Takže zbytočne sa len ekonomicky Európa ruinuje sama. No. Na základe tých nariadení z Európarlamentu. Z Európarlamentu, z Eurokomisie, od tisícok eurobyrokratických úradníkov, ktorí teda vymýšľajú a obhajujú týmto svoju prácu. To si správne podotkol, že 500 miliónov Európa nedokáže ďalších 8 miliard, alebo respektíve 7,5 miliard ľudí nejakým spôsobom spasiť, ale veď pozrime sa na náš priemysel, na našu výrobu, na naše riešenia. Veď my tu nie sme v Európe znečisťovatelia, veď máme najčistejší priemysel vo svete a zároveň aj najdrahší. A tu je potom otázka aj pre teba ako podnikateľa, že koľko si ochotný tolerovať alebo respektíve investovať do svojej výroby, aby si bol, alebo respektíve produkcie, aby si bol čistý
a dostal sa v podstate so svojimi cenami na trhu na takých vysokých číslach, že ti to nikto kupovať výsledné produkty nebude. Čiže aj toto je hlavne otázka toho ekonomického charakteru, že ako veľmi musíš byť čistý, aby sa to nejakému eurobyrokratovi páčilo a zároveň, aby si dokázal aj z toho žiť a respektíve predávať svoje produkty. Poviem to skratke, ľudia sa nepozerajú na to, že ako je čo čisté, ľudia sa pozerajú stále na výslednú hodnotu daného produktu alebo služby. Čiže čím bude ten produkt, respektíve služba drahšia, tým bude menšia pravdepodobnosť, že budem prosperovať. Takže ľudia kašľú na nariadenia, čo sa týka čistoty ovzdušia, čo sa týka tých nariadení Európskej únie. Ľudia na to kašľú, ľudia sa pozerajú stále na tie peniaze. Bohužiaľ je to tak. A to nezmeníme ani my, ani oni. Takže asi toľko. Výborne. A posledná otázka, ruku na srdce. Máš 2 Tesly, máš nejaké dieselové autá. Počul som, šuškalo sa toto v aute, že si ideš kúpiť nejaké ďalšie auto. Čo to bude, ak to nie je tajomstvo? Tak tých výberov tých možností mám viac. Záleží, či si to budem kúpovať čisto len pre seba, alebo pre mňa a pre partnerku. Takže ak by to malo byť čisto len pre mňa, tak som už rozmýšľal nad nejakým hybridným čínskym vozidlom. Čiže samozrejme elektrina a spaľovák. Rozmýšľal som nad tým. A ak by som išiel len čisto pre partnerku, aby to bolo skôr vozidlo zážitkové, tak by som šiel do amerických vozidiel. Do amerických, čiže nejaký hybrid americký? Samozrejme určite nie. Určite nie, čiže klasická V8, áno, čistokrvný. Počuli ste to? Majiteľ Tesly si ide kúpiť nejaký čistokrvný americký benzínové monštrum. To je šialené. To nevidíme často. Takýto prevrat, takúto zmenu. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel k nám do štúdia, že sme sa mohli porozprávať a aj nazrieť do tej druhej strany, a respektíve na tú druhú stranu na majiteľa, ako na teba, na majiteľa elektromobilu, že si nám prezradil, ako to je, ako je to ekonomicky, že sme sa mohli teda porozprávať a rozobrať túto problematiku. Som rád, že si stále fanúšik benzínových motorov, alebo respektíve motorov so spaľovacími motormi, aj budeš, to sa dobre počúva, pretože ako si povedal, treba si vybrať podľa vlastného rozhodnutia a uváženia, nie čo ti niekto nakáže. Priatelia, to bol Stano Dzugas. Ďakujem za pozvanie. A toto bola relácia Motorepubliky. Tuning nie je zločin, za slobodu v šoférovaní a proti zákazom spaľovacích motorov sledujte Motorepubliku. Dovidenia. Dovidenia.